Kukán úr következik. Pán predsedajúci, 25. zasadnutie Rady OSN pre ľudské práva je symbolické. Tento rok si pripomíname aj 25 rokov od pádu komunizmu a železnej opony. Mnohé krajiny, v ktorých sa desiatky rokov potláčali ľudské práva, sú dnes členmi EÚ a mnohí z tých, ktorí bojovali za dodržiavanie ľudských práv, sú dnes lídrami EÚ alebo sedia v tomto parlamente. Pred niekoľkými rokmi EÚ prežila minirevolúciu v oblasti ľudských práv a trvá na dôslednosti a koordinácii medzi najdôležitejšími hráčmi Európskej únie. Ja by som sa rád venoval dvom konkrétnym prioritám počas 25. zasadnutia Rady v Ženeve. Prvá je úloha mimovládnych organizácií v problematike ľudských práv. Treba ju zdôrazňovať a EÚ by mala aktívne podporovať ich angažovanosť. Mimovládne organizácie môžu hrať rozhodujúcu a pozitívnu rolu v nedemokratických režimoch. Druhou sú práva dieťaťa. Upozorňujeme na ne a je to dokonca našou tematickou prioritou. Keďže je to široký pojem, ja chcem v tejto oblasti upozorniť na problematiku detských vojakov. Ich narastajúci počet v ozbrojených konfliktoch je alarmujúci a volá aj po našej väčšej aktivite. Sýria, Mali a Stredoafrická republika sú z tých nových konfliktov, kde sú detskí vojaci používaní na dennom poriadku. Hrubé zásahy proti ich právam, manipulovanie a indoktrinácia extrémistami, používanie škôl ako vojenské objekty, to je len chabý výpočet toho, čo všetko deti v týchto zónach podstupujú. Na záver, beztrestnosť za porušovanie práv detí je ďalšia oblasť, ktorá si vyžaduje osobitnú pozornosť Európskej únie. A kde inde na to upozorniť, ak nie na pôde Organizácie spojených národov. Ďakujem pekne. Köszönöm szépen, most Arlacchi úr következik 1 percben. Thank you. Mr. President, I believe that the discussion today is an opportunity to call on the UN Human Rights Council to follow the implementation of the UN Secretary General's recommendations on the protection of human rights in Western Sahara.